Dobrý deň, milí priatelia. V tomto videu, ktoré je tiež zamerané pre šiestakov, si vysvetlíme, akým spôsobom počítam obsah obdĺžnika, ale nie vtedy, keď poznám dve strany. Vtedy je to easy, ale pokiaľ poznám jeho obvod a jednu stranu. Dôležitou vecou je samozrejme poznať vzorčeky a kde by som možno toto mohol využiť v reálnom živote. Tak napríklad obsah obdĺžnika, ak poznám jeho obvod, dajme tomu, že poznám obvod toho obdĺžnikového pozemka, chcel by som zistiť rozlohu celého pozemku, prípadne nejaké jeho samotné rozmery. Dôležitá vec je samozrejme poznať vzorčeky. Konkrétne to budem využívať samozrejme dva, ešte si tu všimnete jednu zákernosť, že ja poznám dĺžky, respektive dĺžku strany a obvod v metroch, obsah mám vyjadriť v decimetroch štvorcových. Pre mňa je samozrejme základný vzorček pre obvod obdĺžnika, to znamená osa rovná v zátvorke 2x v zátvorke A plus B a vzorček pre obsah obdĺžnika S sa rovná A krát B. Aby som zistil obsah, tak vidím, že ja musím poznať aj jednu, aj druhú stranu. No a problém je ten, že ja poznám len Ačko a Bčko nepoznám, takže tú stranu B bude musieť nejakým spôsobom vypočítať z tohoto vzorčeka. Tak ja si tam dosadím to, čo poznám. Čiže obvod je 40, rovná sa 2x v zátvorke 7 plus B. Tak. A mám z toho takúto šialenosť, ktorú ako šiestak sa musím naučiť tiež nejakým spôsobom riešiť. Ty, keď sa nad tým zamyslíš, keby si počítal obvod, tak vieš, že ten obdĺžnik má dve identické strany. Tu je Ačko, tu je Bčko, tu je zase Ačko a tu je Bčko. Táto 40 ti predstavuje celý ten obvod. A v tom celom obvode máš túto stranu A zahrnutú dvakrát. To sú tie dve vodorovné. A takisto túto stranu B tam máš zahrnutú dvakrát. To sú tie zvislé. Takže prvá vec. My potrebujeme pracovať len s týmito dvomi zakrúžkovanými. Toto druhé Ačko a Bčko ma ako keby nezaujíma. To mi môže čiastočne zahrňať táto dvojka. Že keď tento súčet vynásobím dvomi, tak sa mi k tomu pripočíta aj toto. Ten najjednoduchší spôsob, čo s týmto môžeš spraviť, je, že si túto dvojku ako keby nebudeš všímať, ale zároveň aj táto 40-ka, aj tu musíš tou dvojkou vydeliť. To znamená, táto dvojka ti zmizne vtedy, keď celý tento zápis, to znamená túto 40-ku a túto dvojku, vydelím tou samotnou dvojkou. Čo sa mi stane z tejto 40-ky? No 40 deleno 2 je 2. Teda je 20, rovná sa. Túto dvojku vydelím dvomi. 2 deleno 2 viem, že je 1, takže to sa mi tam stratí. A zostane mi tu iba toto, 7 plus B. Áno? Tu nedelím nič v tejto zátvorke. To nechám tak, zátvorku si nevšímam. Ale 40-ku som vydelil dvomi a dvojku som vydelil dvomi, že mi tu zostalo ako keby 1 krát 7 plus B, ale to 1 krát tam písať nemusím. No a teraz už je to veľmi jednoduché, pretože keď sa nad tým zamyslíš, čo musím pripočítať k sedmičke, aby mi vyšlo 20, jasné, že 13, čiže v našom prípade tá strana B bude merať 13 metrov. A mám zistené tie samotné rozmery, ak si to skúsim overiť. 7 plus 13 je 20, to máme tieto 2 a krát 2 je naozaj 40 metrov. No lenže my máme zistiť obsah v decimetroch štvorcových, čiže dosadím to sem. Ačko je 7 metrov krát 13 metrov, 7 krát 13 viem, že je 91 metrov štvorcových, ale mňa sa pýtajú na ten obsah v decimetroch štvorcových, čiže ešte to musíme premeniť, desatinu čiarku posunieme o dve miesta smerom doprava, vyjde mi z toho 9100 decimetrov štvorcových, lebo viem, že 1 meter štvorcový na 100 decimetrov štvorcových. Veľmi jednoduchá úloha, najťažšie pre študentov alebo pre žiakov je samozrejme táto časť. Ale je to jednoduché. Aby si sa zbavil tejto dvojky a tejto 40-ky, tak každé to číslo jednoducho videl dvomi. 2 deleno 2 je 1, 40 deleno 2 je 20. A je to všetko. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. V ďalšom videjku sa môžeš pozrieť na to, akým spôsobom sa to počíta opačne, keď poznáš obsah a chceš zistiť obvod obdĺžnika. Ďalšie videá sú samozrejme dole v popise. Majte sa pekne, držte sa, učte sa, buďte zdraví, lajkujte, odoberajte, zdieľajte. Ahojte.